Priatelia, je to vznešené povolanie pomáhať niekomu rásť. Je tu obrovský potenciál na východnom Slovensku v rómskych deťoch, ktoré sú schopné rásť a ktoré potrebujeme, niekto pomohol. A preto vás pozývame, aby ste do tohto vznešeného povolania sa pripojili, aby ste to vznešené povolanie prijali prostredníctvom mentorského programu Kompas. A aby ste tak mali radosť v tomto čase a potom aj v budúcom z úspechu svojich zverencov.